Čaute motorajďáci, Dakar v Kocke 2024, 11. etapa, viac ako 400 km, najdlhšia v druhom týždni Dakaru a posledná veľká etapa, v ktorej sa dalo niečo dosiahnuť. Bojovalo sa hlavne na čele celkového poradia, Rosbrand sa snažil získať nejaký čas, úplne sa mu to nepodarilo, v cieli len 32 sekúnd na Rickyho Brabecka, ktorý tak Dakar vedie. Z tohto boja o pódium vypadol Nacho Cornejo dneska, ktorého sklamala palivová pumpa a stratil veľa času. Prvý je teda Brabec, 10 minút za ním Rosbrand a ďalších 4-5 minút za ním je Van Beveren. Prvý a tretí sú na Honde, Rosbrand jazdí na Hero. Štefan Svitko mal smolný deň, spadol, istá nakopavačka na kameňoch, rozbil navigačnú techniku, fotku nájdete v článku na Motorajde, je však v poriadku, je zdravý, boli ho len rameno a je pripravený do poslednej etapy. Mimochodom dneska zajazdil 10. miesto a bezpečne si drží 9. priečku. Juraj Varga je podobne takticky 3. miesto, celkovo drží veľmi pevne v hrsti pred poslednou etapou Dakaru